Podľa samospráv je najväčším problémom chaotická komunikácia a nedostatok informácií. 7 dní sme čakali na vyjadrenie vlády, akým spôsobom budeme pretestovávať občanov. Nech si uvedomí pán premiér našej krajiny, že samospráva nie je jeho podriadeným. Samospráva je jeho partnerom a jednoducho len spoluprácou sa vieme dostať k nejakému úspechu. Mestá a obce musia stihnúť otestovať svojich obyvateľov do utorka 26. januára. Od 27. januára začne platiť prísnejší zákaz vychádzania. Miroslav Liko a Lucia Mrankolárová, RTVS.